Ahojte priatelia, kamaráti, moje meno je Števo Kolár z kapely Kolárovci. Toto video nie je reklama, je to recenzia a poďakovanie pre firmu Bela Cars, pán Dušan Bela z Oravy. Auto som si vybral cez internet, zapáčilo sa mi, objednal som si ho, kúpil som ho od tejto firmy. Férový prístup, chcem poďakovať za profesionálne riešenie. Auto už mám 6 mesiacov, takže je odskúšané. Boli maličké nedostatky, boli mi odstránené. Pán Dušan auto zobral, dal mi náhradné vozidlo, na ktorom som mohol jazdiť koľko chcem. Naspäť autičko prišlo vyleštené, vyčistené a slúži mi zatiaľ veľmi, veľmi dobre. Takže chcem sa poďakovať a možno aj odporúčiť, ktorí hľadáte. Dušan, prajem veľa spokojných zákazníkov a všetkým vám prajem veľa šťastných kilometrov na cestách a možno aj s dobrou muzikou. Pekný deň vám praje Števo Kolár. Ahoj!